Ja som veľmi rada, že v našom štúdiu už môžem privítať vzácnu návštevu, o ktorej som vám už rozprávala, a nie je ňou teda nik iný ako ambasádora veľvyslanec Spojených štátov, pán Adam Sterling. Hello and welcome here in our television. Thank you very much. A samozrejme je tu s nami v štúdiu aj pani Zuzana Zvirinská, ktorá bude teda prekladať tento rozhovor a tlmočiť. Dobrý večer, prajem aj vám. Dobrý večer. Mohli by sme teda hneď takto na úvod, ja len poznamenám, že v približne rovnakom čase sme sa tu stretli aj minulý rok, kedy tu bol taktiež pán veľvyslanec u nás v Košiciach na návšteve. Možno ten dôvod a cieľ návštevy aj tento rok. A čo všetko ste už možno nejak stihli vidieť, zažiť a kde všade ste už boli za týchto pár dní, čo ste tu? We had an honor to welcome you here about a year ago. So what is the aim and the purpose of your visit this year, and what have you managed to see and do on this trip? Well, I have to say that I have been here several times since I was last here with you on Košice Dnes. I come to this region maybe every 2 or 3 months. I think it's important for me in my role and for the other American diplomats at our embassy to travel all over Slovakia to meet people in all regions. So there was no special purpose to this trip. I sought to meet with people from very different parts of society. So first I met with the two relatively new župans in Prešov and Košice, another elected official out in Ulic, the mayor and the city council there. But I think it's also important to get a sense of all the many other people who contribute to communities. So met with NGO leaders, business leaders, farmers, visited a couple of churches, and also some cultural sites. Mm-hmm. Musím povedať, že od poslednej návštevy tuto v Košiciach, respektíve od tej návštevy, o ktorej ste hovorili vy, keď naposledy sme tu teda rozprávali sa a nahrávali rozhovor pre Košice Dnes, som tu bol už niekoľkokrát. V podstate ja sem do tejto časti krajiny prichádzam každé 2-3 mesiace, pretože si myslím, že je naozaj veľmi dôležité, aby nielen ja, ale vlastne všetci diplomati, ktorí pôsobia na našom veľvyslanectve, chodili po Slovensku, stretávali sa s ľuďmi a komunikovali s ľuďmi. Pre túto návštevu tentokrát som nemal nejaký špecifický dôvod alebo zámer, ktorý som chcel naplniť. Chcel som sa proste stretnúť s ľuďmi z rôznych spoločností, z rôznych oblastí, a preto som naozaj v podstate mal pripravené a dohodnuté stretnutie napríklad s dvoma relatívne novými županmi, čiže predsedami vyšších územných celkov. Stretol som sa teda s predsedom Prešovského samosprávneho kraja a Košického samosprávneho kraja. Takisto sme navštívili napríklad obec Ulič, kde som sa stretol nielen s pánom starostom, ale takisto s členmi miestneho zastupiteľstva. Ale snažil som sa teda naozaj zúčastniť aj stretnutí s inými ľuďmi, ktorí tvoria vôbec slovenskú spoločnosť, s zástupcami rôznych skupín v komunitách. Napríklad stretol som sa s predstaviteľmi mimovládnych organizácií, s predstaviteľmi podnikateľského sektora. Takisto sme rozprávali s poľnohospodármi, stretli sme sa vlastne s farmármi a stretali sme sa vlastne s ľuďmi a so zástupcami náboženských komunít, cirkvi, takže naozaj v podstate taká všeho chuť. Uh-huh. Mňa by možno zaujímalo, že či má pán veľvyslanec možno nejaké miesta, kultúrne pamiatky, alebo naozaj nejaké také miesta, ktoré mu tu práve na východnom Slovensku prischli k srdcu a na ktoré sa rád vracia. Možno sú to práve tie kostolíky, o ktorých rozprával. Are there any places, sites, or perhaps monuments, tourist spots, perhaps here in Eastern Slovakia that you particularly like? You've mentioned the wooden churches. Is that something that comes right. to well, your I've, heart? Right. Well, I've visited wooden churches before, and on this trip, I visited a wooden church in Uličské Krive. Mm-hmm. So I saw the wooden church there. It was not my first, but it was the first time I saw that one. But I must also say that, you know, in Eastern Slovakia, I love the topography. I was out on the very eastern border with my family last year in the Polonini. Mm-hmm. We are hikers, and we hiked in the woods up there before. So I just love being in the region because it's so beautiful.
Spomenuli ste drevené kostolíky. Tentoraz sme navštívili kostolík v Uličskom Krivom. Nebol to môj prvý drevený kostolík, ale bol to prvý raz, čo som navštívil tento konkrétny kostolík v Uličskom Krivom a bol nádherný. Musím však povedať, že ja mám veľmi rád východné Slovensko už kvôli krajine, ktorá je tu nádherná, kvôli prírode, ktorú tu máte úžasnú. My sme minulého roku spolu s mojou rodinou si urobili aj túru v Poloninách, čiže poznáme aj Poloniny a nebolo to prvýkrát, čo sme ich navštívili. Takže naozaj myslím si, že toto je nádherná časť krajiny a Slovenska. Ďakujeme veľmi pekne teda. Thank you very much. A pán Melvisanec teda už spomenul, že sem teda nechodí len raz ročne, ale naozaj je to na nejakej tej pravidelnejšej báze každé 2-3 mesiace. Vie možno nejak zhodnotiť alebo povedať v podstate, ako sa v jeho očiach možno vyvíja to východné Slovensko alebo práve Košice, možno nejaký rozdiel spred toho roka, ako tu bol a keď sem zavítal teraz. You've already mentioned that you're coming here on a regular basis, more or less every 2 or 3 months, so you must have been able to witness the developments and the changes. So can you perhaps tell about some changes that you've spotted within the last 12 months here in Košice or in Eastern Slovakia in general? Yeah. Well, a lot of the places I visited in Eastern Slovakia, I was visiting for the first time this time, but of course I've been to the city of Košice many times. I can't say that there's anything new, but being here in the summertime, and last night was a beautiful evening, and walking around the Hlavne and that area just reminded me of how lively, vital, attractive, and comfortable Košice is. There were a lot of people out last night, late in the evening, in cafes. I sat out and had drinks late in the evening, and you know, I find this city really sparkling, and it's particularly evident this time of year. Aj keď niektoré z tých miest, o ktorých som hovoril, ktoré som navštívil počas tejto návštevy východného Slovenska, som videl prvýkrát, čiže ťažko sa mi hovorí o tom, či sa nejako zmenili. Musím povedať, že naozaj do Košíc sa vraciam sa sem rád. A neviem, či je tu niečo nové, čo by sa dalo pomenovať, ale musím povedať to, že napríklad to, že sme sem prišli v tomto letnom období, v týchto krásnych, teplých dňoch a mali sme možnosť napríklad včera sa prejsť večer po Hlavnej ulici. To všetko mi pripomenulo to, čo som vedel už dávno, ale na čo som možno pozabudol a opäť som si to teda obnovil. A to je ten pocit, ktorý Košice majú, keď sa prejdete Hlavnou. To, aké je to mesto živé, príjemné, pohostinné. To, ako naozaj tá Hlavná pulzuje. My sme si včera vlastne dali večeru na Hlavnej. Videli sme ľudí, ktorí sedia v kaviarničkách a naozaj je to živé, pulzujúce, príťažlivé mesto. To sme veľmi radi, že na ľudí takto vplýva naše mesto a tá atmosféra tu. Pán veľvyslanec už plní svoju funkciu a pozíciu tu na Slovensku už od roku 2016, ak sa teda nemýlim. Je za tie 2 roky možno niečo, na čo si na tom Slovensku a na tom živote tu v tejto krajine nevie zvyknúť doteraz? Alebo čo sa mu tu možno naopak na rozdiel od tej Ameriky páči? A čo naopak si hovorí, že toto, s týmto by som sa asi nevedelo zžiť? We are very glad that this is the impression of Hlavna or of the city of Košice that you named on you. You've been in your position since 2016, so you have been the ambassador here for 2 years. Is there anything in Slovakia that you have not really gotten to come to terms with or something that you particularly like or, on the contrary, particularly dislike? Chcel by som lepšie hovorí po slovensky. but that's probably it. I love living here. I love the country. I love the work. The relationship between the United States and Slovakia is very strong, very positive, and I feel it in all aspects of my work. We have common history, shared values. Wherever I travel in Slovakia, I find it easy to talk to people, and on top of it, the country is exceptionally beautiful, so I really have nothing I can complain about in my work. I hope I get to stay here for as long as possible.
Ako sme teda počuli, rád pán veľvyslanec hovoril trošku lepšie po slovensky, aj keď si myslím, že je to výborné. No musím povedať, naozaj táto krajina, milujem túto krajinu, je, veľmi sa mi tu páči, veľmi sa mi páči moja práca. Myslím si, že naozaj vzťahy medzi Slovenskom a Spojenými štátmi americkými sú na veľmi dobrej úrovni, sú veľmi silné, veľmi pevné a ja to cítim vo všetkých aspektoch a všetkých momentoch, okamihoch mojej práce. Veľmi sa mi páči vaša bohatá história, máme veľa spoločnej histórie a takisto zdieľame rovnaké hodnoty, čo je myslím si veľmi dôležité. Ja veľmi rád chodím po Slovensku, rád rozprávam s ľuďmi a myslím si tak, ako som už povedal, táto krajina je prekrásna, takže dúfam, že čo najdlhšie bude môcť v nej ostať žiť a pôsobiť. To, prikláňam sa k tomu názoru, že tá slovenčina ide pánovi veľvyslancovi naozaj super, dobre, aj s tým prízvukom a všetkým. Keď sme už možno načrtli tie vzťahy medzi Spojenými štátmi a Slovenskom, tak by možno teda bola na mieste nejaká otázka, ako vníma možno teda tú situáciu na Slovensku pán Sterling, čo sa týka naozaj nejakého príchodu amerických firiem sem, možno aj práve na východné Slovensko do Košíc, či tie americké firmy nejak stále prichádzajú sem podnikatelia a či stále vznikajú nejaké tie nové pracovné miesta a pozície aj na základe týchto dobrých vzťahov možno. Your Slovak is really good, complete with the accent and all that. Really admirable. You've already mentioned that the relations between the US and Slovakia, you said that it was strong and really doing very well. How do you see the situation in Slovakia in terms of business cooperation? Do you know of any companies coming to invest in Slovakia or particularly in Eastern Slovakia or in Košice? Or do you expect influx? Do you think the companies are still interested in investing here? There certainly is interest. I don't know of any companies that are planning to come now, but on this particular visit I met with American companies in the region that are happy with their investments and are doing well, including, of course, U.S. Steel. The biggest milestone over the past month in the relationship, which is a business deal in itself, was the decision of the government of Slovakia to buy F-16 fighter jets from the United States in a government-to-government purchase. So they're buying from an American company, but through the United States government, which means that Slovakia gets the same prices the U.S. government would get. They get all of the guarantees of transparency from the U.S. government, be audited by the U.S. government. And this particular deal has the potential and will strengthen relations between the United States and Slovakia really for the next decades, because this is a purchase that one looks at for a generation. So that's a very important business deal as well as a national security deal between our countries. Myslím si, že ten záujem stále existuje, ten záujem amerických spoločností investovať na Slovensku. Momentálne neviem o žiadnom konkrétnom americkom investorovi, ktorý by plánoval umiestniť tú svoju investíciu, ale aj počas tejto mojej návštevy v regióne som sa stretol so zástupcami amerických firiem, ktoré tu pôsobia a ktoré sú tu spokojné. Presne to je to vyjadrenie, ktoré vlastne ja som od nich dostal. Samozrejme na ich čele je US Steel Košice, ale sú tu aj ďalšie firmy. Čo by som však rád spomenul ako naozaj míľnik práve vo vzťahoch medzi Slovenskou republikou a Spojenými štátmi americkými je relatívne nová dohoda, ktorú podpísala alebo rozhodnutie vlády Slovenskej republiky nakúpiť bojové stíhačky F-16 zo Spojených štátov. Je to v podstate medzivládna dohoda, čo znamená, že slovenská vláda, respektive Slovenská republika ako taká kupuje tieto stíhačky od ich producenta, ale podpisuje alebo teda podpísala dohodu s vládou Spojených štátov amerických, čo v podstate zaručuje úplne rovnaké ceny a podmienky pre slovenskú vládu, pre Slovenskú republiku, ako má americká vláda, pokiaľ by nakupovala tieto stíhačky. To znamená, bavíme sa o rovnakých cenách, o zárukách transparentnosti, ktoré sú veľmi silné v Spojených štátoch. Tie audity budú úplne rovnaké, ako keby to nakupovala vláda Spojených štátov. Myslím si, že táto dohoda je veľmi výrazným krokom a veľmi
výrazným alebo veľkým príspevkom k ďalšiemu posilňovaniu vzťahov medzi našimi krajinami, pretože je to investícia, ktorá bude mať význam po celé 10 ročia a vlastne aj na celé generácie, pretože naozaj nejde len o dohodu alebo o nejaký kontrakt, ktorý je vlastne v tej hospodárskej úrovni alebo teda v tej, na tej biznis úrovni, ale ide o dohodu a spoluprácu, ktorá až teda presahuje ten biznis až do sféry národnej bezpečnosti.